Aj toto video by som mohol otvoriť v takom štýle, že pokiaľ by ste si neprečítali jeho názov, asi len málo kto z vás by vedel zistiť, či tento kokpit patrí novej A8 alebo novej A7. Ba čo viac, ak by sme si odmysleli sklon tohto Ačkového stĺpika, a zdá nikto by podľa tejto palubnej dosky nevedel zistiť, či sedím v novej A6 alebo novej A7. Túto hru s modelmi však tentokrát vynechajme, určite ste pochopili, čo som tým chcel povedať, takže vítam vás na palube nového Audi A7 Sportback, ktoré v tomto prípade stojí približne 104 000 euríčiek. Po mojom nedávnom a hlavne rozsiahlom interiérovom predstavení novej A8 už nemá asi význam tento nový koncept palubných dosiek od Audi nejako detailne riešiť. V skratke 12,3 palcový Audi Virtual Cockpit druhej generácie, stredový displej o veľkosti 10,1 palcov, tzv. Black Panel, takže si ho viete takto vypnúť a skryť do nádherných línií palubnej dosky. A napokon tretí displej o veľkosti 8,6 palcov, ktorý slúži predovšetkým na ovládanie klimatizácie. Úprimne naďalej hovorím, že na niektoré tie úkony si neviem zvyknúť a naďalej budem tvrdiť, že tie fyzické tlačidlá sú v niektorých veciach naozaj stále lepšie, hlavne sa nemusíte na ne pozerať a viete ovládať po pamäti. No na druhú stranu takéto displeje majú oveľa väčšiu využiteľnosť a interakciu, takže je to nielen o zvyku, ale hlavne aj o tom, že pamätám si, keď ľudia vo veľkom hejtovali prvý iPhone v časoch, keď Nokia bola pomaly monopolom a pozrite sa, kde je Nokia dnes a kde je Apple dnes. Takže asi toľko k tomu masívnemu zavádzaniu dotykových displejov do aut. Celé je to teda hlavne o zvyku, keďže nemáte tu už ani ten žiadny združený ovládač a v podstate všetko ovládate dotykmi. Aj tu hovorím, že na to, že je rok 2018, mohli sa s tou grafikou oveľa viac odviazať, lebo toto mi príde úplne také prázdne, fádne, vykradnuté. Avšak 360 stupňová kamera, paráda. Dokonca ešte vidno aj smerovky. Dielo. Ja oceňujem, napríklad keď dáte navigáciu a chcete niečo písať, vysunie sa vám takáto plocha a môžete tam písať, dokonca takto aj cez seba. Krása. Nevýhodou však je, že keď začnete tie displeje používať, tak nutnosťou je fakt značkové príslušenstvo. Keďže ak ste taký pedant ako ja, tak tie dotyky, otlačky, to vás za chvíľu porazí. Mimochodom, mám tu už taký klasickejší, konvenčnejší, v tomto prípade S-lineový volant. Mohol by mať hrubší veniec, lebo naozaj tu je to dosť tenké. A naozaj, keď to porovnám s A8, síce ten koncept palubovky je v podstate rovnaký, tu je to také dynamickejšie, zaujímavejšie, aj tie mádla dverí, tá výplň, inak to je trošku nadizajnované a tu sa mi to páči oveľa viac. Stále však hovorím, že je to také dosť studené, sterilné a pochopil som aj prečo, nakoľko pokiaľ si chcete v Audi nakonfigurovať nejakú svetlú kožu alebo také živšie farby, tak oni to už berú ako niečo individuál alebo exkluzív a preto takých Audi je aj málo. Výhodou však je, že tento klavírny lak máte v podstate už iba tu a tu, respektíve tu máte nejaký ten dekor. Paráda. Exteriérový dizajn je doslova kapitolou samou o sebe a aj po predstavení novej A6 si stojím za tým, že toto tu je v mojich očiach rozhodne najkrajším Audi súčasnosti. Isté, tá koncepcia karosérie je prakticky takmer identická a nie sme teda svedkami medzigeneračne takých zmien ako v prípade starého versus nového CLS-ka, no v Ingolštáte doslova vyhrotili detaily. Hlavne vpredu, keď sa na to pozrete. OK, tieto radary, akože to je ako pes na oko a to si mohli odpustiť, respektíve poriešiť nejako inak, najmä ak v Stuttgarte, respektíve v Mníchove s tým nemajú problém. No tá široká hranatá maska, v tomto prípade zabalená do čiernej farby, agresívny S-lineový nárazník a takto nadizajnované svetlá, na ktoré keď sa pozriem, tak sa neviem obraniť dojmu, že toto je nejaký koncept alebo štúdia. Uchvatné. HD Matrix LED svetla, navyše ak si priplatíte, tak môžete siahnuť po laserovej technológii, ktorá dopomáha LED-kovým diaľkovým svetlám.
Vypichnúť následne musím túto nádhernú bočnú siluetu, ktorá sa tiahne až úplne dozadu, kde navyše vrcholí takýmto efektným výsuvným spoilerikom. Cen. K týmto mimochodom až 21 palcovým diskom, ktoré sú obuté do pneumatík 255/35 sa budem vyjadrovať ešte neskôr. Teraz vám ukážem, že naďalej ide o bezramové riešenie dverí, no a vzadu sa sedí asi nejako takto. Pohodička. Pôvabný dizajn následne uzatvárajú navzájom prepojené imidžové svetlá. No a ja musím povedať, že pokiaľ ide o ich grafiku a animácie, Audi zašlo ešte ďalej ako Mercedes a to už je čo povedať. Však sledujte. Bože chráň, aby som si dovolil nespomenúť ten najzásadnejší údaj pre každého Slováka a tým je veľkosť kufra. Naďalej liftbackové riešenie a naďalej 535 litrov, takže nedošlo ani k nárastu, ani úbytku veľkosti. No a nedá mi sa nepristaviť aj pri výfukoch, respektíve pri tomto. Akože dostali sme sa do dosť zvláštnej doby, keď aj benzínový 3-litrový 6-valec navyše v športovom pakete nemá akýkoľvek náznak koncových výfukov, takže začínam sa trošku báť tej budúcnosti. No Audi už viac menej pristupuje na takú tú elektrifikáciu a tam sa jednoducho už výfuky nenosia. Toto auto je toho dôkazom. Po vzore A8 je totiž už aj A7 v štandarde mild hybridom, to znamená, že súčasťou všetkých verzií je elektrická sieť s napätím 48 V, pričom treba podotknúť, že toto je primárna, teda hlavná sieť, ktorá zásobuje tú vedľajšiu 12 V. A teda v podstate základným stavebným kameňom tohto hybridného ústrojenstva je nielen litium-ionový akumulátor, ale hlavne vodou-chladený štartovací generátor, takže laicky povedané, toto auto dokáže jazdiť s odpojeným, respektíve vypnutým motorom. To bolo však asi veľmi jednoducho povedané, takže dajme si také technické okienočko. Spomínaný štartovací generátor je pripojený ku kľúkovému riadelu drážkovaným remeňom, disponuje až 12 kW a poskytuje 60 Nm. Systém štart-stop sa tak vie aktivovať už pri rýchlosti 22 km/h, pričom za ideálnych podmienok A7 v rozmedzi od 55 po 160 km/h po uvoľnení plynového pedála vypne motor a teda vie ísť až 40 sekúnd s otrvačnosťou. Následne, bez škobnutia, vibrácií či zvuku sa motor naštartuje roztočením na cieľové otáčky a plynulo zaberie. Ako tušíte, pointou má byť nielen vyššia efektivita motora, ale hlavne nižšia spotreba a teda táto technológia by mala docieliť úsporu paliva až 0,7 litra na 100 km, pričom Audi uvádza, že táto verzia by mala v priemere jazdiť za tých približne 7 litrov papierovo, čo je na jednu stranu v skutku optimistický údaj, na druhú stranu treba povedať, že zďaleka nie je nereálny. No, aby sme boli pri zemi, predsa len to auto má nejaký ten potenciál, takže počítajte v reále so spotrebou približne 8 až 8,5 litra, čo zďaleka nie je zlá hodnota, keďže musím povedať, že ja sedím vo verzii 55 TFSI, teda 3-litrový benzínový 6-valec s výkonom 250 kW a 340 koní, krútiaci moment 500 Nm, takže ja tu síce mám teraz priemer cez 10 litrov, no ako zvyknem hovoriť, keď toto dáte do dynamiku, do SK, tak to dáva šialené tempa. Štandardom je 7-stupňový dvojspojkový S-Tronic, v TDIčku však poteší 8-stupňový Tiptronic. Už i 6-valcová verzia sa spolieha na Quattro Ultra, teda elektrohydraulicky ovládanú medzinápravovú spojku, ktorá prediktívne pripája zadnú nápravu. Tá môže za príplatok disponovať natáčacími kolesami či športovým diferenciálom. Agilnejšie ambície teda A7 nezaprie, menšie rozčarovanie som však predsa len postrehol. Už počas prezentácie v Kapskom meste som totiž postrehol taký pomerne zaujímavý efekt pri zrýchľovaní a pekne to vidieť na mojom videu, kde som vám ukazoval, ako dokáže toto auto akcelerovať na stovku za tých
5,3 sekundy, kde môžete počuť nielen taký zaujímavý elektrizujúci zvuk zo začiatku, ale zároveň také chvíľkové ako keby zaváhanie tam je. Ja beriem, toto nie je RS7 ani S7, no zase na druhú stranu od benzínového 6-valca by som predsa len čakal, že ak tu už nebude ten launch control, tak aspoň nejaký ten kontrolovateľný štart. No jednoducho tu, keď chcete akcelerovať, neviete vytočiť ten motor a zároveň sledujte. Vypnem stabilizáciu, respektíve do toho športového režimu, dám to do SK, Dynamic, zastanem. Maximálne ma pustí po cca 1500 otáčok. A následne, keď pustím ten plyn, tak sledujte. Jednoducho je tam také chvíľkové kvázi zaváhanie, respektíve taká tá prodleva diera, kedy vy čakáte na ten nábeh a pritom od tej elektrifikácie masívnej by som práve čakal, že tu bude taký ten elektrický boost alebo kick, ktorý vás nakopne, ale tu aj pri tom pružnom zrýchlení, aj pri tej akcelerácii z miesta niekedy fakt cítite, že ten systém alebo tá technológia ako keby trochu rozmýšľala a až potom je ten nábeh. Čo je také v skutku zaujímavé. Dopracovali ste sa k úplnému záveru tohto videa, kde musím spomenúť a hlavne vyzdvihnúť čerešničku na torte tohto auta a tou je podvozok. Máte na výber 4 druhy. Základom je samozrejme oceľové odpruženie, následne športový podvozok so zníženou svetlosťou o 10 mm, potom sú to elektronicky riadené tlmiče a čerešničkou na torte, ako hovorím, je tento môj plne adaptívny vzduchový podvozok, navyše so systémom, ktorý dokáže držať rovnakú alebo teda tú konštantnú svetlosť. Keď som si bral toto auto, videl som tie 21 a tie nízkoprofiláče, tak som sa chytal za hlavu a hovoril som si, že ty kokos, akože toto v Bratislave nedopadne dobre. Ja som z tých, ktorí dokážu tolerovať tú stratu komfortu na úkor veľkých kolies, teda tú daň za život s frajerínou. Zároveň však hovorím, že už 20-ky sú asi tak max na naše cesty. Toto auto však dokáže na tých 21-kách tak famózne filtrovať nerovnosti, priečné, pozdĺžné a podobne, že dovidenia. To v Bratislave fakt, akože tu keby som posadil nezainteresovaného človeka, tak by povedal, že toto sú tak max 18-ky, 19-ky, úplne. Akože áno, počujete taký ten válivý odpor od tých pneumatík, veď kokos 21-ky sú veľké kolesá pre Q7 a nie v A7. No toto ako filtrujete nerovnosti, ako krásne pláva na tej ceste. Neviem, v A8 som to nejako neriešil, ale toto auto mi príde jazdecky také agilnejšie, atraktívnejšie a menej ťažkopádne. No fakt, ja neviem, ako to v tom Audi robia, no toto je tak extrémne pohodlné Gran Turismo, že dovidenia. Fakt, klobúk dole. Takto.